Kamaráti, priatelia, ja vás pozdravujem pri ďalšej časti našeho obľúbeného podcastu s Matúšom Kávičom s expertom. To znamená, že najprv začneme takými všeobecnými otázkami na nás troch a potom si to tak trochu rozdelíme. Ak by ste si mali vybrať jedného hráča z Premier League, ktorý vás vystihuje ako osobu, kto by to bol? Či budú niekedy v podcaste české futbalové legendy? Či urobíme VAR o pekačku alebo nejakú VAR akciu? Prípadne Toldo pekačku a Toldo akciu. Dá sa vo Fortúne urobiť špeciálna VAR stávka na niečo? Napríklad, že koľko by som mohol mať kil? Ak by ste mali byť zamestnaní vo svojom klube, akú pozíciu by ste brali? Ktorý tradičný alebo menej tradičný klub vám chýba v Premier League a prijali by ste mu postup? Takže ďakujem Muťovi, ďakujem Julovi a ďakujem všetkým vám, ktorí ste nás dopočúvali.